Odniesť až domov. A potom mi do rána vyvolávala na WhatsAppe, posielala správy, písala pičoviny, vyhrážala si mi, lebo vtedy tvrdila, že je tehotná. Aj to chcela piť vodku. A už som vedel, že niečo na tom není pravda. Aj to, čo mi poslal, vieš, ten snímok, to bol ojeb stiahnutý, ten ultrazvuk. A kečup na ruke, že či chcem, aby potratila a takéto vyhrážky. Ty si o tom ani nevedel, lebo teba sme donesli domov. Ale fľašu si vypýtala nedopitú. Aby mohla piť ešte doma. To ani nevieš, že to si ani nepamätáš, čo? Tak nehovor mi to, ja viem, že nechceš, aby som sa jej to pýtal, ale ja som zase taký, taký, že ja sa to opýtam, tak radšej mi také nehovor. Dobre, tak ti nebudem hovoriť, ale vtedy som ešte pomohol ťa odniesť domov. A keby som bol kokot hajzel, tak vyjebem sa, nech ťa vláči až tej OMV-ky. Ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem, či mám veriť jej, alebo... Neviem, ako ja už... Opustiť ju, lebo ja som jej to už povedal. Vieš čo, vieš, jak ja jej... A dneska som jej to povedal, že zajtra odchádzam. Ja odídem. Ja si prídem o 3 dní pre veci, 3 dní mi bude trvať, kým si vybavím auto. O 3 dní prídem pre veci a sa nechám tu. Ostatné nech sa stará ona. No, tak ti poviem, že ja už jej verím asi tak, že keby som s ňou práve trtkal a som zasunutý v nej a povie mi, že je žena, tak začnem rozmýšľať, že či povedala pravdu. Asi tak jej verím. Ja jej už neverím nič. To je to, že začínam aj ja toto robiť. No. Mne už veľa vecí docvaklo som zistil. Veľa ľudí mi povedalo, čo je vo veci, čo je jak. Aj mne to povedali iní ľudia. Aj ten Kubo, ten čierny Kubo. Aj ten, čo sme sa minule stretli pri kolesku, jak sme sa míňali, čo som išiel do koleska. No. Ten je pohodiak, chalan celkom. Ten je. On mi hovoril, že auto máš rozbité. Niekto ti rozbil auto. Lebo som bol kedy? Kedy som bol ponočnej? Včera ráno som ho stretol. On mi hovoril, že s tebou je v pohode a hento toto. No čo? A neviem. No, gaskal. No. Ja viem. Preto si dávam pozor, aby neskákal. No, dobre, stačí. Keby som mal monterky, tak to nevadí. Vieš, ja som aj keď sa dali dokopy s tebou, aj keď ma to sialo, vadilo mi to, ale no tak čo, stalo sa. Mal som piči. Ja viem, ona. Vieš čo, ja ti poviem, tak toto sme sa vždy bavili ešte aj na školu, keď sme chodili. Nie, že ona, ale to môže byť také, že to... No. Raskal. Vieš. To nie je, že ona, ale to je také, vieš, čo ja viem. Ja napríklad hovorím, ja som sa nechcel byť. Ja, keď som bol prvý deň, keď tam prišla so Šanovou a s tým oným Lukášom, do cirkusu. A to mala dojsť ráno ku mne. A keď som jej písal, tak jej povedal, že jej zle, blvala a večer zrazu bola v cirkuse. A to bolo tak, ja neviem čo ráno, to ja neviem absolútne, ani ma to nezaujíma čo bolo ráno. Nič, ale to bola ešte so mnou vtedy. My sme otvárali vchod a ona išla aj s Lukášom, aj so Šanou, aj ona išli, no traja išli do mňa. Tak som ju pustil. Ale vtedy sme sa nebavili, absolútne sme sa nebavili. Vôbec, ne. A mne povedala, že išla do cirkusu a ty si ju hneď chytil za ruku. No ja
krásne. Toto povedala. No to určite. No to určite. No ja som akurát odebal som oné lístky, že áno, že sú lístky oné, kúpené, tak som ich odebal, išlo domov. Cez prestávku došla za mnou, chvíľu som rozprával v pičovinách a hovorí mi, ja idem po hre, ja idem po hre, ja sa idem prezliec, vypravadím od všetkých ľudí najprv, potom sa idem prezliec do normálnych vecí a idem do obchodu. Išiel som do obchodu a ona išla zo Chanelov aj s tým Lukášom tiež. No a oni išli za mnou. No ja som chcel tak, že ja si kúpim vodku, kúpim si popolu, ja idem von a ja idem pekne, krásne dole do kiosku. Ja idem za každého. Nech mi nedá každý pokoj. Najlepšie, keby za tebou nedolezla, by si mal pokoj, by si bol doteraz tam, čo? No ja som chcel, že ja sa najebem, vypijem si svoje a pohre, odbytnem si a idem spať. A ona, že ide so mnou. Asi taký ľudí. Tak išla so mnou, tak bola so mnou. Tak potom tak trošku rozprávali, tak som jej hovoril, že zajtra, ako na druhý deň, že nech chce, tak vybavím veľa. Došla a ten deň som jej hovoril, ten deň som jej povedal tú vec, ja ti to poviem, ja sa nehambím za teba, ja sa nehambím. Môžeš dať, kde chceš na internet, mi to je jedno. Ja sa za to nehambím. Ja som mi povedal, že preto robím v kuse a potrebujem každý peniaz, potrebujem zarobiť 100 €, lebo som 300 € dlžil jednému kamarátu. Na ďalší deň došla akože do cirku zadarmo, tak ja som to vybavil zadarmo a doniesla mi 100 €. A doniesla mi 100 € s tým, že nemusíš mi to vrátiť, nemusím, ja ti to ani nevrátim, ja ti to nebudem vrátiť, ja ani tie peniaze nechcem. Ja mám pič tie peniaze. Ja si to mám zarobiť, ja si to odrávam, ja preto pracujem v cirkuse. No a už potom na ďalší deň zase došla, už došla bez peňazí, ja som ju zistil. No a potom už som došla a tak. Ona vie byť veľmi presvedčivá a všetko takto sa schovať. Takže pokiaľ jej to žerú, ale ak zistí, že ľudia jej to nežerú, tak už potom ani útočí. Kámo, začínam tomu veriť. Ja ti hovorím, jak to je naozaj. Naozaj bola spúšť, no. No. Kúsok od pumpy, bavím sa s niekým. No, som. Rozumiem. Ja viem, dobre. Čau. Banáne. Čo? No, z pumpy mi už bola. Ona ma berie až domov, vieš, lebo on ide okolo mňa. Zavrieme pumpu, aby im to netrvalo dlho, lebo do 10. je, vieš. Ja neviem, kde som teraz. Klientské centrum, zastavka, tam je klientské centrum. Tu je Kaufland na druhej strane. Na Trnavku tam? Ja fakt neviem, kade má ísť domov. Ja neviem, kde som. No veď jedine. 60-ka tu na tejto zastávke, 60-ka ťa odveze na konečnú tam ku koliesku. Odtiaľto ty pôjdem? Z tejto zastavky. Odtiaľto ty no, pôjdem? 60-ka. 60-ka. Tak ma zober. Tá ťa doberie na konečnú. 6-ka. A 60-ka ti ide za necelú minútu. Ďalší autobus ide 60-ka. Ďakujem. Už ju máš tu.
Lebo ty